na mojom kanáli. Moje meno je Mili a dnes som sa pre vás rozhodla natočiť video, môj prvý challenge, na ktorý som sa sama vyzvala, a je to full face makeup použitím jedného jediného produktu. Ja som sa rozhodla po dlhom zvažovaní, že teda použijem produkt, ktorý si môžete dovoliť úplne všetci, keďže jeho cena nepresahuje ani 5 eur. No a je to... Je to paletka na obočie značky Catrice. Dostanete ju úplne bežne v DM-ku. Vyzerá si nejak takto. Máte tam teda 3 odtiene hnedej a highlighter. Je to teda sada na obočie, ale ja vám dokážem, že s touto sadou sa dokážete celý dokonale naličiť. Vrátane konturovania, obočia, oči. Nechajte sa. Výhodou je určite aj to, že keď niekde cestujete, nemusíte so sebou brať kopec všelijakých produktov, stačí vám fakt úplne jeden jediný. No a že to je naozaj pravda, vám dokážem v tomto videu. Ok, predtým ako začneme, na tvári nemám teda vôbec nič, mám len trochu hydratačného krému a trochu špirály, aby ste mi vedeli nájsť oči. No a teda, čo potrebujeme, tak určite sadu štečekov, samozrejme našu paletku a... Beauty Blender. Dobre, takže začneme tým, na čo je táto paletka určená, teda obočím. Zoberiem si štyrček na to určený, teda takýto na obočie unicornový. Dobre, začneme teda tmavou farbou, teda touto. A dávam si ju teda pod obočie, aby som si vlastne pekne definovala, ako má to obočie vyzerať. Takže nejako takto. Robím si definovanie obočia na druhej strane. Takže tmavú farbu máme. Môžeme si teraz trošku to obočie prečesať. Sme videli prípadné nedostatky. Zoberieme si teraz tú svetlejšiu hnedu. S ňou si urobíme výplň. Keď máme vlastne obrysy obočia, ako chceme, aby vyzeralo, dôležité sú teraz tieto stredy. Chceme, aby vyzerali čo najprirodzenejšie, takže ich chceme čo najlepšie vytieňovať. Na to použijeme túto svetlejšiu farbu v kombinácii s touto jemne hnedou, aby to nebolo zase veľmi svetlé, ale zase ani veľmi tmavé. Ja na to použijem iný štetec. Zoberieme si takýto. No a vlastne štítec by mal byť jemne oválny, aby s ním ľahšie pracovalo a aby sme vedeli detailne urobiť, čo chcem, aby sme nerobili veľkú machu. Takže ja si robím iba tento stres. No a vlastne kombinujete už farbu, ako vám príde najvhodnejšie, svetlejšiu, tmavšiu a podobne. Takže asi nejako takto. Takže obočie by sme mali. Ideme prejsť na miesto pod obočím. Na to si vezmeme štetec, ktorý má takýto tvar. Zoberieme si highlighter. A vlastne s týmto highlighterom ideme pod obočie. Dobre, takže teraz máme vlastne namaľované obočie s paletkou, ktorá je na to určená. No ale poďme ďalej, aby sme si ukázali, že teda s touto paletkou sa viete komplet celý naličiť. Takže začneme očami, vezmeme si na to tento šteček. Zoberieme si najprv svetlohnedú farbu, tú najsvetlejšiu teda. Ideme z ňou úplne k oku. Teraz si vezmeme tmavšiu hnedu. Vezmeme si štetec, ktorý sme už raz mali, teda je to tento jemne so zahnutým rohom. Zoberieme si svetlohnedú farbu. No a vlastne ideme vytvoriť také akoby obrátené C-čko
Ideme teda iba po očnej buľve, viečku. Dajdeme ku kútiku oka, smerom von a potom teda kreslíme akoby tvárce. Fajn. Teraz si zoberieme štetec, ktorý sme už teda dnes raz mali. To je tento oválny. Namočíme ho teda do tej najtmavšej farby. No a vlastne skúsime si zopakovať, ale teda jemnejšie a menej ten tvárce. Dobre, teraz ideme sa venovať miestu pod okom. Zoberiem si na to tento šteček. Namočíme to do najtmavšej farby. No a ideme úplne popri spodnej. No a ideme vlastne nakresliť spodnú linku. Ja si zásadne nerobím od začiatku tieto tieňové linky. Veľmi vám to dá k sebe oči. Ja skôr využívam od začiatku mihalník smerom von. Tým vám to práve tie oči otvorí zväčší opticky. Dobre, tak to by sme mali. Urobíme si aj hornú linku. Mne sa lepšie robí horná linka použitím šteca na obočie. No a tiež ideme vlastne len ten kúsok. Povedzme od polovičky mihalným smerom von. Prichádza na rád opäť highlighter. Vezmeme si na to tento šteček. Namočíme si ho teda do highlighteru. A dáme ho presne na stred viečka. Vlastne tam sa vám to bude odrážať, opticky vám to opäť pekne zväčší oko, otvorí oko. Takže... No a teraz tiež veľmi dôležitá. Zoberieme si opäť tento štetec, dáme ho do highlighteru. No a vlastne dáme si to ten úplne doku. Tam máme obočko oči. No a poďme teraz na konturovanie tváre. Začneme tmavou. Takýmto štetcom. Opäť zahnutým, aby sme lepšie teda vedeli ísť po tej tvári. Takže namočíme si do tej najtmavšej. Ja si to dávam aj takto pod nos. Vy si opičky skrátite nos, on to samozrejme vyblendujeme. Tento štetec, na to namočíme si to teraz do tej svetlejšej. Dobre, zoberme si teraz takýto štetec. Tak budú plosky a sme vidíme vlastne tie svetlejšie miesta, tak vidíme pod oči. Toto nám vlastne nahradí dokonale korektor.
ideme blendovať. Môžete používať Beauty Blender na sucho, alebo ako namočíte, tak to vám napuchne, mne sa s ním lepšie pracuje, lepšie, keď je mokrý. Takže jednoducho sa to potom aj blenduje. No a ideme na highlighter. Takže vezmeme si tento štetec. Zatiaľ správne začneme lícami. Takže zoberieme si highlighter. I said I'm moving too far. Getting lost. Ktorý sme už teda používali na oči. Poriadne ho ale vytrieme, aby sme tam teda nemali zbytky iného produktu. Aby sme sa nehighlightovali tmavou. Už nejak takto. Zoberieme teda opäť highlighter. A ideme na stred nosa. Môžeme to jemne rozmazať opäť Beauty Blenderom, aby to zase nebolo až veľmi výrazné. Teraz opäť si zoberiem tento šteček a idem s ním nad peru. Čím si vlastne opticky zväčším vrchnú peru, ktorú ja mám menšiu. Asi nejak takto. Ešte trošku prejsť líca, ja mám rada, keď sa to leskne, môžete ísť trošku sem, na čelo. Tak. Dobre, takže toto je náš výsledný produkt. Máme vytieňovanú tvár, namaľované oči, obočie, nad perou, vytieňovaný nos. Takže naozaj aj s paletkou za ani nie 5 eur dokážete vyčariť celotvárový make-up. Je to teda, ako som už spomínala, hodné na cestovanie najmä, aby ste o sebou nemuseli brať celú veľkú konturovaciu paletu, tiene na oči, paletu na obočie. Dúfam, že som vám týmto videom dokázala, že naličiť sa dá aj skutočne lacno, rýchlo a jednoducho. Ak sa vám toto video páčilo, určite mu dajte like a prihláste sa na odber, aby ste vedeli vždy o tom, keď pridám nové video. Moje meno je Mili a ja sa teda na vás teším opäť v ďalšom videu.